Dobrý deň, dámy a páni. Chcel by som vám v tomto videu priblížiť úplne novú ideu, úplne novú myšlienku, ako zarábať cez internet absolútne bez akékoľvek investície. Veľa ľudí si možno povie, že to je blbosť, to je nezmysel, to je jednoducho nereálne. Ja vám vysvetlím v tomto videu, prečo je to reálne. Na základe čoho tá spoločnosť jednoducho ponúka akcie zdarma, tzv. Free shares po anglicky, alebo jednoducho podiely zdarma. Aký to má pre ňu význam, aký to má pre ňu dôvod, jednoducho niečo také dávať vôbec ľuďom iba za obyčajnú registráciu alebo za registrovanie ďalších ľudí v systéme alebo do nejakej štruktúry alebo podobne. Jednoducho predstavte si takú vec, že vy si otvoríte nejaký obchod niekde na ulici a po tej ulici prejdú 2-3 ľudia denne. Aké budú vaše zisky v tom obchode? Alebo nebudú absolútne skoro žiadne, lebo tí 2-3 ľudia si možno ten váš obchod ani nevšimnú. Ale keď tade prejde 10 000, možno 100 000 ľudí, tak z tých 10 000 alebo 100 000 ľudí určite sa nájdú nejakí, verím tomu, že by ich bolo veľmi veľa, čo by prišli do toho vášho obchodu a niečo tam nakúpili. Čiže o tom prakticky je celý internetový svet. Celý internetový svet je o tom, že úspešná stránka je tá stránka, ktorá má návštevnosť. Ak má nejaká stránka návštevnosť a tá stránka má nejaké reklamy, má nejaké banery, má nejakých obchodných partnerov na svojej stránke a podobne, tak čím viac ľudí je na tej stránke, tým väčšie zisky ona dosahuje. A táto spoločnosť nejde spôsobom takým, že vytvorí teraz stránku, investuje veľké peniaze do reklamy a ja neviem čo, všeličo možného a ľudia jednoducho na tú stránku budú chodiť a budú využívať iba nejaké produkty, nejaké služby. Nie. A na základe toho vlastne tí ľudia tam budú mať nejaké reklamy, banery, budú na to klikať, budú nakupovať cez obchodných partnerov a podobne. Nie. Táto spoločnosť ide úplne iným smerom. Táto spoločnosť ide tým smerom, že jednoducho ona už mala financie a investície na projekt alebo viacero projektov, získa si týmto spôsobom ľudí, ktorí získajú akcie zdarma alebo jednoducho podiely na zisku tej spoločnosti zo všetkých projektov, ktoré vytvorí. Prečo to vlastne zdarma dáva? No z toho dôvodu, lebo tí ľudia sú chodiaca reklama pre tú spoločnosť. Predstavte si, že ja si iba tak spomínam z minulosti, kedy si som bol úplne, ne že neznalý, ale jednoducho som si robil svoje veci na internete a podobne a Facebook ja som absolútne nepoznal. A pritom už bol možno taký mesiac k dispozícii a veľa ľudí sa do ňoho hlásilo. Hej. A teraz prišiel ku mne kamarát, alebo respektíve prišli traja kamaráti a povedali mi, že Víťo, poznáš Facebook? Nie, že nepoznám, čo to je. Že no poď sem, tu sa zaregistruj a budeme cez to komunikovať. A to sa stalo, že ja som sa na ten Facebook zaregistroval a používam ho dodnes. Používam ho dodnes preto, lebo je hlavne môjim komunikačným prostriedkom a je hlavne môjim prostriedkom pre propagáciu podnikania a podobne. No, ale čo ten kamarát z toho mal? Ten kamarát z toho mal iba to, že má teraz možnosť zdieľať nejaké svoje veci so mnou, komunikovať cez ten Facebook so mnou a prípadne pozerať si nejaké moje fotky, videá a podobne, čo na ten Facebook dávam. To je všetko. Ten Facebook mu absolútne nič nedal. Žiadny prínos, nič. Takže preto táto spoločnosť to robí úplne iným smerom, že skôr tie zisky prerozdeli medzi tých ľudí, ktorí sú prakticky takými akcionármi tej spoločnosti, čiže získavajú pravidelné mesačné dividendy z toho, že ten produkt nejaký alebo projekt alebo viacero projektov sa rozvíja. Čiže čím ďalej sú väčšie a väčšie tie projekty, tak tým viac a viac oni získavajú. Samozrejme, že
nemalé čiastky dávajú aj do nejakej propagácie, aby sa to jednoducho upovedomilo v hlavách ľudí. A toto je prakticky taký ten najprirodzenejší spôsob reklamy. Určite si spomínate, možno ste to niekde počuli, že najlepšia reklama je reklama na základe toho, že vy niečo používate a ste s tým spokojní, tak to odporúčite ďalej. Čiže oni idú týmto spôsobom a týmto smerom, preto dávajú zdarma akcie alebo zdarma podiely na zisku spoločnosti. Čiže to je taký nový fenomén, čo sa týka internetového podnikania alebo podnikania na internete. Poďme teda ďalej. Čo je dôležité v každom internetovom projekte alebo vo všetkom, čo som už spomínal, sú to ľudia. Čiže každá stránka, ktorá má ľudí, čím viac a viac ľudí aktívnych, ktorí chodia na tú stránku pravidelne, pozerajú si ju, robia tam niečo a ja neviem, či všeličo možné jednoducho používajú, tak tá stránka je úspešná. Tá stránka má úspech. A čím viac má tých ľudí, tým zaujímavejšie aj pre nejaké spoločnosti, pre nejaké firmy. Lebo vidia, že tuto je veľa ľudí, sa musíme zainvestovať. A jednoducho takto, týmto štýlom získavajú firmy, ako je napríklad Facebook, YouTube a podobne, peniaze na nás. Na tom, že my ich stránky používame a oni sú vďaka tomu miliardári, milionári, sú to jednoducho multimilionové spoločnosti. Iba preto, že my ľudia tam chodíme a využívame to. A pritom nie sme za to platení. Čiže všetko je to o ľuďoch. Kedysi to bolo spôsobom takým, že sa oslovovali ľudia osobne. Samozrejme, táto možnosť je taká najprirodzenejšia neustále, ale ľudia sa začínajú oslovovať aj cez iné sociálne siete. Určite poznáte Facebook, Twitter a ja neviem, či všeličo možné MySpace a podobne, Pinterest a tak ďalej a tak ďalej. Tých sociálnych sietí je strašne veľa. A prečo to tie sociálne siete robia? Prečo nejednoducho niečo vytvárajú pre tých ľudí? Preto, aby vytvárali oni sami sebe zisk. Čiže robia všetko preto, aby tých ľudí čo najviac udržali na tých svojich stránkach, aby tých ľudí čo najviac pritiahli na tie svoje stránky a tým pádom oni majú stále vyššie a vyššie zisky. A my máme jednoducho iba radosť z toho, že máme čo používať. Takže všetko je to o sociálnych sieťach a spôsobom cez internet a internetové médiá sa oslovujú ľudia. Ak chcete teda robiť aj vy nejaké podnikanie alebo začnete nejaký internetový obchod alebo akýkoľvek obchod, tak jednoducho tých ľudí budete priťahovať už dnes prirodzenou formou cez sociálne siete alebo sociálne médiá. Čiže takto dnes ide, takto dnes funguje. O tom je vlastne podnikanie. V žiadnom podnikaní nedosiahnete úspech bez ľudského kapitálu, respektíve bez ľudí. Čiže ak nemáte ľudí, nemôžete dosiahnuť úspech. To môžete dosiahnuť jedine v zamestnaní. Ak robíte na niekoho, kto tých ľudí má a ten vám potom za to platí. Čiže v podnikaní vy musíte mať ľudí. No, toto je jeden z prvých projektov spoločnosti, ktorá ponúka vlastne akcie zdarma alebo podiely na zisku. Volá sa Bubble Us. O čom to vlastne je? Je to jednoducho o niečom takom, čo v dnešnom svete ešte nie je absolútne známe, nie je to používané, ľudia o tom nevedia, že jednoducho taká možnosť sa dá využiť, že taká možnosť už existuje, ale platená. Toto bude všetko zdarma, tento projekt, a ľudia to budú využívať, pretože vo svete je strašne veľa ľudí vo viacerých sociálnych sieťach. Sú na Facebooku, zároveň aj na Twitteri, na YouTube, na Google+, a na všetkých týchto možných MySpace a ja neviem čo možnom, sú na týchto sociálnych sieťach. A každý deň, jednoducho každý človek prejde na Facebook, pozrie si, čo tam je nové, potom prejde na Twitter, pozrie si, čo tam je nové, potom prejde na MySpace, pozrie si, čo tam je nové, potom prejde na Pinterest napríklad a ja neviem čo možné. A takýmto spôsobom prechádza z jednej sociálnej siete na druhú. A v našom systéme Bubble Us
to bude spôsobom takým, že človek sa prihlási na Bubble Us a vidí, čo sa deje na Facebooku, čo sa deje na Twitteri, čo sa deje na YouTube, čo sa deje na Google Plus a na všetkých týchto sociálnych sieťach na jednej stránke. Všetko bude mať zdarma, všetko si to bude môcť sledovať, pozerať, komunikovať. Teraz si predstavte takú vec, že teraz chce niekto niečo propagovať, nejaké svoje podnikanie a musí napísať raz na Facebook, potom znovu na Twitter, potom znovu na MySpace, potom znovu na YouTube a ja neviem, kde všetko je možné. Týmto spôsobom niečo napíše, nejakú správu, ktorá sa mu páči a pošle jedným klikom do všetkých sociálnych sietí, v ktorých je cez Bubble Us pripojený. A tým pádom získava čas, získava možnosti lepšej propagácie, získava možnosti lepšej komunikácie s ľuďmi, viacero odozvy a podobne. Čiže prakticky je to taký koncentrát všetkých sociálnych sietí do jednej. Na rozdiel od iných sociálnych sietí má táto, a dá sa povedať, že je to sociálna sieť, pretože spája ľudí, má viacero možností. Ja to aj hneď ukážem, aké sú tie možnosti, tak skrátke. Hopla, to sme nechceli. Takže takto nejako vyzerá Bubble Us. A ako vidíte, títo ľudia majú momentálne, ešte je to stále v predštartovanej fáze, prakticky ešte to nefunguje, celý systém začne fungovať až v marci, čiže 3. mesiac v roku 2015. Takže vidíte, že títo ľudia majú takú značku pod sebou, že Bubble Me. Ja sa prihlásim, alebo ukážem vám, ako sa registruje, úplne jednoducho. Ak dostanete nejaký registračný odkaz, kliknete na Sign Up, vypíšete vaše krstné meno, priezvisko, e-mail, prezývku, heslo, znovu opíšete heslo, vyberete krajinu a kliknete na Sign Up. Je to úplne jednoduché. Cez login sa znovu prihlásite, takže ja sa prihlásim. Zadám iba svoju e-mailovú adresu a moje heslo. Do prezývky zatiaľ nedávam nič. Kliknem na login. Nastaví sa mi stránka a vidíte, že jednoducho ja si môžem pozerať svoj profil, ten nebudem ukazovať, tam sú moje informácie, sú tu rôzne videá k dispozícii, ako vidíte, je ich dostatočne veľa. Sú tu banery k dispozícii, môžete si vybrať na propagáciu akýkoľvek banery. Sú tu štatistiky, ktoré vám teraz ukážem. Ja som pozval 126 boblerov, tzv. Teda ľudí do tohto projektu, sa volajú boblery. A boblol som 5436 ľudí. Čiže, čo som spravil? Spravil som to, že som chodil takto po každom jednom a klikal som na Bubble Me, ako vidíte teraz. Bubble Me. Čiže ja som im dal odozvu, že sa s nimi spájam. To je výhoda teraz predštartovnej fázy, že vy si takto môžete získať kopu nových kontaktov. Kopu nových ľudí môžete získať iba tým, že ich prakticky takto odboblujete, dáte im odozvu, že sa s nimi chcete spojiť. Samozrejme, nie všetci teraz tú odozvu pošlú naspäť, že áno, že aj oni vás odboblujú, alebo vám kliknú na to Bubble Me na nejakej vašej fotke. Ale ako náhle sa to spustí, oni budú vedieť, že tento ma odklikol, tak ho odklikneme aj ja. Hej, a budete s ním spojení. Čiže čokoľvek vy napíšete na stránku, tak oni už to budú vidieť. Oni už jednoducho budú s vami v kontakte a týmto si ľudia už ešte v predstihu, ako to všetko začne, získajú možno niekoľko desiatok tisícov ľudí, ak teda budú chcieť takto boblovať. Mňa už napríklad odboblovalo, respektíve takto na mňa dalo Bubble Me 196 ľudí. Hej, je to celkom dobré, prakticky začíname, čiže ono tam toho bude viac a určite po štarte ako tých 5436 ľudí, dáme tomu v tomto prípade, zistí, že ja som im klikol na to Bubble Me, tak oni ma jednoducho odkliknú naspäť, alebo väčšina z nich. Takže to je, čo sa týka tohto. Samozrejme, vy si môžete cez globálne štatistiky pozrieť,
takzvanú takú bobl olympiádu, no dlhšie sa mi načítavajú, mám už tu, čiže môžete získať nejaké ceny aj na tom, že vy začnete bublovať ľudí. Ja som niekde možno prvej 20 alebo na akom čísle, čiže viacero ľudí už bobluje. Sú aj najviac boblovaní ľudia, aj ľudia budú oceňovaní, ktorí najviac priviedli do skupiny. Takže jednoducho takýmto štýlom to funguje. Je to veľmi, veľmi zaujímavé. Takže to je zatiaľ, čo sa týka jedného projektu Bobble Us. Treba ale brať do úvahy to, že to nie je jeden jediný projekt. Tých projektov nebudú ani dva, ale bude ich o mnoho viac. Čiže treba rátať s tým, že nesúčasňujete sa na vzdelaní zisku jedného projektu, ale viacerých projektov, viacerých spoločností, viacerých produktov, čiže na všetkom, na čom sa bude dosahovať zisk, prakticky na všetkom sa bude dosahovať zisk, tak na tom vy budete získavať mesačné dividendy. Taktiež vy s tými akciami budete môcť obchodovať. Budete môcť získavať na tých akciách, takže predáte, nakúpite, keď budú lacnejšie, potom ich predáte, keď budú drahšie, čo už len vy budete chcieť, tak sa to bude dať na burze. Samozrejme, pre väčšinu ľudí bude zaujímavé to, že budú získavať nejaké mesačné dividendy z týchto spoločností, z týchto projektov. Všetko je to 100% garantované. Je to naozaj 100% garantované, nie je to žiadny výmysel, je to skutočné. Ja sám sa priznám, že projektu naozaj 100% dôverujem, pretože viem, že čo má všetko za sebou, viem, že skutočne spĺňa všetko, čo povedal, alebo čo garantoval, pretože on to naozaj garantoval a naozaj svojich ľudí, svojich členov z predošlých projektov naozaj skutočne mesačne vypláca. Takže treba tomu veriť a ísť si za tým. Je to naozaj skutočné a naozaj ľudia, ak sa do tohto pripojíte a budete tomu dôverovať a budete tomu veriť a budete to chcieť robiť a vytvoríte nejakú štruktúru, tak naozaj budete mať ten príjem pravidelne každý mesiac bez toho, že niečo pre ten projekt spravíte. Vy prakticky budete získavať peniaze v skutočnosti bez akékoľvek práce. Každý mesiac. To je jednoducho sen každého človeka, že získava príjem alebo má príjem, pasívny príjem bez akejkoľvek činnosti. Čiže vy sa ráno zobudíte s tým, že viete, že jednoducho zarábate, že máte príjem. Alebo každý mesiac daný deň budete vedieť, že dneska dostanem výplatu. A takto jednoducho budete žiť, takýto život budete mať pasívny príjem, budete si zarábať a nebudete mať strach, že vás jednoducho vyhodia z práce, alebo že sa vám v podnikaní dariť nebude, alebo ja neviem, alebo že budete nezamestnaní a nebudete môcť splácať hypotéky, pôžičky, alebo na deti nebudete mať peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho budete mať svoj pasívny príjem bez toho, že niečo budete robiť. Takže, poďme ďalej. Je to 100% garancia. O čo sa teda jedná? Jedná sa o projekt Wisher Success. Samozrejme, že treba dnes alebo v túto dobu niečo robiť. Čo to znamená robiť? Jednoducho propagovať niečo, čo niekomu prinesie peniaze zdarma. Propagovať spoločnosť, ktorá skutočne vypláca, ktorá je naozaj spoľahlivá, naozaj garantuje príjem ľuďom, ktorí chcú peniaze. Poznáte niekoho, kto chce zarábať bez práce do budúcna za krátku dobu? Nie? Áno? Verím tomu, že áno. Takže určite odporúčte tento projekt. Jednoducho príďte k nemu domov, zapnite mu počítač
povedzte mu, že tu som v tomto projekte, je dobré to odporučiť nejaké svojej rodine, známym, zaregistrujme ťa sem, dobre? Dobre, no okej, zaregistrujete ho. Ukážete mu, o čo sa jedná, čo to všetko obnáša, aké sú tam výhody, možno mu ukážete toto video a jednoducho jemu to čukne v hlave, že sakra, možno to vyjde, alebo určite to vyjde, toto vyzerá naozaj dobre, naozaj seriózne, naozaj spoľahlivo, idem do toho, skúsim to povedať pár známym. A vy zarobíte až do 5. levelu, čiže keď ten váš nejaký známy, ktorému to poviete, sa zaregistruje. Teraz on zaregistruje niekoho, ten zaregistruje niekoho, ten zaregistruje niekoho, ten zaregistruje niekoho, tak do 5. levelu, do hĺbky, vy získávate za každého 5 akcií zdarma. Ak vy zaregistrujete, alebo ak sa vy len zaregistrujete sám, tak už získate 10 akcií zdarma. Takže je to z tohto dôvodu veľmi zaujímavé. Poďme teda ďalej. Čo to je ten Wisher Success? Zaregistrujte sa cez stránku wishersuccess.perfect.internet, za tým nejaký kód vášho sponzora a môžete sa registrovať. Cez registráciu Free Registration zapíšete si svoje krstné meno, priezvisko, e-mail, užívateľské meno, heslo, znovu heslo. Tu si prečítate, či je správny človek, ktorý vás pozýva. Vyberiete si krajinu, z ktorej pochádzate a kliknete na Sign Up. To je všetko, čo sa týka registrácie. Cez login sa v pohode prihlásite. Zadáte iba e-mailovú adresu a heslo a kliknete na login. Samozrejme, máte k dispozícii, ja to ukážem cez moju stránku, ako to vlastne vyzerá, ako to funguje. Ja sa teda prihlásim, takže už som prihlásený. Do konca projektu je 72 dní. Do konca začiatku je 82 dní. Takže to si sledujte, dokedy môžete registrovať, dokedy môžu registrovať tí vaši ľudia, vaši známi. Ako vidíte, ja mám momentálne 2080 akcií. K dispozícii máte banery pre propagovanie, máte viacero jazykov, ak máte niekoho z Francúzska, z Ruska, Španielska napríklad, máte k dispozícii vašu registračnú stránku, čiže main page, to je taká, ako ste videli teraz, a ešte aj splash page, ktorá vyzerá trošku krajšie, prirodzenejšie, kde sa taktiež cez vás môže zaregistrovať. Takže zadá jeho krstné meno, priezvisko, e-mail, vybere krajinu, heslo, znovu heslo, pozrie si, že či je správne osoba, ku ktorej sa registruje a odklikne sign up. Sú tu k dispozícii videá, máte taktiež v dispozícii aj takže všetko možné máte k dispozícii. Máte tu aj kalkulačku, kde si vypočítate, koľko akcií môžete získať do 5. generácie, ak vy zaregistrujete napríklad 10 ľudí a každý z nich zaregistruje po 2 ľudí, tak získavate 1550 akcií zdarma. Ak tí ľudia zaregistrujú po 5 ľudí, tak získavate 39 050 akcií. Ak si zadáte, že sa vám podarí zaregistrovať 50 ľudí, je to 195 250 akcií. To stojí za to. Naozaj to stojí za to. Takže vidíte, ako ja som začal, mám tam 2080 akcií. Tu sú tie generácie, čiže tých 5 levelov. Ako vidíte, postupne sa to naplňa, je tam stále viac a viac ľudí. A taktiež, keď chcete kontaktovať svojich ľudí, ktorých ste si zaregistrovali, kliknete na download G1, čo je vlastne generácia 1, prvý level, stiahnete si ten súbor, otvoríte cez Excel a budete tam mať ich meno, e-mail a môžete ich cez ten e-mail kontaktovať. Čiže je to veľmi jednoduché. Takto jednoducho to funguje, takto jednoducho to fungovať bude, nie je to naozaj nič zložité a verte tomu, že sa to skutočne naozaj oplatí. Čo sa týka ešte Bobble As, máte k dispozícii odkazy tuná, ktoré vyzerajú asi tak. Bobble TV je skôr pre takých zahraničných ľudí. To vyzerá asi takto. Tam majú skôr videá, čiže oni rozumejú tomu, čo tí ľudia po anglicky rozprávajú. A taktiež máte druhý odkaz, ktorý vyzerá presne ako táto stránka.
Čiže taktiež tu máte banery k dispozícii, a to som už vlastne všetko ukazoval. Odhlasujte sa cez logout a určite ešte všetko funguje tak, samozrejme, že ako náhle sa zaregistrujete do Wisher Success, tak presne rovnakými údajmi sa prihlasujete do Bubble Us. Čiže to je všetko, čo sa týka Wisher Success, jeho prvého projektu Bubble Us. Stále je viac a viac ľudí v systéme. Za chvíľočku to pôjde naozaj veľmi rýchlym tempom. Začnú sa potom pripravovať aj ďalšie projekty, čiže bude to naozaj fakt veľké, naozaj veľmi účinné a veľmi kvalitné a budete sa mať na čo tešiť už budúci rok, prakticky v roku 2015, keď to sledujete toto v roku 2015, tak už tento rok budete zarábať, dá sa povedať, pasívny príjem bez nejakej práce. Čiže budete mať príjem, či spravíte niečo pre ten projekt alebo nie. Samozrejme, ak spravíte, tak bude to výhoda pre vás. Ešte som chcel povedať takú perličku na záver, takú dôležitú. V tomto projekte Bubble Us budú môcť ľudia zarábať aj po spustení projektu. Takže verte tomu, že sa to naozaj oplatí a tí ľudia to budú chcieť robiť a bude to naozaj pre nich veľmi zaujímavé. Či u nás, alebo v zahraničí, kdekoľvek to bude pre tých ľudí naozaj veľmi zaujímavé. Takže držím vám palce v tom, že aby sa vám podarilo vytvoriť čo najväčšiu sieť takých ľudí, ktorí budú propagovať toto podnikanie, ktorí vám vytvoria naozaj skutočne krásny pasívny príjem a teším sa na to, že možno nie budúci rok, ale o 2 roky, 3 budete mať naozaj nadštandardný príjem, naozaj fakt pekný a vysoký príjem a budete sa tešiť, že ste sa jednoducho vôbec do tohto projektu zapojili, že ste mu dali šancu, že ste pracovali, že ste propagovali tento projekt. Prajem veľa šťastia, prajem šťastné alebo správne rozhodnutie a teším sa na spoluprácu s vami. Majte sa pekne.